Čaute ľudia, som vám Podil a vítam vás u môjho ďalšieho dielu z hry zo serveru Game Team. Som tu spoločne s Melkem.cz. Pozdrav. Ja, takže čaky. Tak čo si dneska budeme nahrať? No, čo ja viem, mohli by sme skúsiť Annihilation a Omelek mi vravil, že tiež bude možno natáčať, neviem, to je na ňom. Tak, dneska Annie. Ani dvojka. Koľkátku ideme Annie? Dvojka? Ani dvojka. Tam je 0 hráčov. No tak, tam. Dvojke je 0 hráčov. Super. Dvojke? Ja. No dobre, tak. Ale tu ešte nikto není. Cielo. Čekaj. Čakaj, tu už nie. Tak poďme inú, lebo tu sa nedá. Tak poďme 3. Arena 3, fáza 2, to nič. Fázy 1 by som rád začal. To tu asi žiadna není, že? No. Alebo zahrajme si... Ja nejde lobby. Zahráme si Bridge Gas? Čakaj. Tak asi to Bridge Gas môžeme zahrať. Čo ty na to? Ale čekej, tak já jsem Lipko, tak ty půjdeš a já si můžu říct, do jakého týmu ty, víš? Tak ja pôjdem. Tak poďme do tej dvojky, ja idem do tej dvojky a idem, všetky sú obsadené. Ale veď už tu nech sú Nexusy. Ty jsi Ani dvojka? Nie, lebo tam už nie sú Nexusy. Tak ja idem na tú Ani 3, tam je síce fáza 2, ale to nevá. Tak a pôjdeme asi do Blue. No Blue. Tak ja som Blue. Blue. No a ideme teda. Tak asi jen dám Minera. Wow. Blue, No, já nemůžu do Blue. Ja mám nejaké melóny a ja by som rád išiel ťažiť iron asi. Já jsem Blue jsem s tebou. Ale když tak tady lidi, teda, jak bych to řekl pod tvým lidi, tak tady jste Andor. A je to levá Andorka. Tak. Táto mapa je taká proste dobrá. Čo je? Sa mi laguje chôdza. No to je jedno. No táto mapa je proste taká dobrá na ničenie na Nexusu, pretože, tak vidíte, máte také mostíky. To ani začala je? Tá chôdza, že? Kos. Jo. No. Já si musím načít. Kokos. Tej peci nič není, hej? Tak ja si potom asi zoberiem. Si požičam. OK, tak... Ti můžete pozdravit do videjka. Je to dobré. Kokos, už je to... No. Fáza 3. No, tak rýchlejšie to ukončíme asi toto video potom. No. Som ironu. 30 aspoň potrebujem, aby som mal na všetko. 30 ironu si naťažíme a potom pôjdeme vypalovať. Mám nápad, že by sme mohli niekedy urobiť aj Strange Rush s Piarnem, lenže v tomto dieli asi ťažko, lebo už je 3. fáza, bude 4. a bude mať hotové Strange, už nám možno, že aj zničia Nexus. Jsem lehtu.
vypnout. To je poriadne zničené. Co padá? Kde si? Choď ťažiť uhlie. Choď ťažiť uhlie. Nebo čo ťaží, žáro či uhlie? Tak čekaj, já se tu musím připojit. Jděte na server. To je náš, alebo to náš není teraz? Teraz som si tak moc není istý. Aha, hej, to je náš, to je náš. Já. Když tak já nemám originál Minecraft. Nebo mám vlastně, ale tady na tom serveru ho nepoužívám. A kdybyste chtěli vidět můj YouTube channel, takže můj channel, on měl co, jako to už se všichni znáte, že já jsem tu. A když tak to ještě takový horší server a pak půjdeme na to, pak půjdeme na Survival Games, bereš? No, mohli by sme, Vipko tam si kúpim hneď. Euro 6, to je nič. Tak já si ho nemůžu koupit. Já potřebuji kameň. Kameň. Ty potřebuješ kamen. No už Potřebuješ mám. kamen. Z doby kamenej som. Prichádzam k vám. Cože? Já mám čau. Čau. Čau, som si aj neuvedomil. Čau, a rýchlo. Já si máte, ale já si máte, že... Alebo vlastně máte... Já nemám uhlie. Sorry. A to by se rozbil krumpář? Ne. Ještě nie. Uhlie! Bitch! To kým dohrám? Ne, mě to zase koplo. Jo, to vyhodilo To na není sebe. normální. A to je neskutečné, to každých 5 minút, keď sme hrali minule, že ideme natáčať, minulú hru, vieš, ale také úplne... My jsme se ani nestihli On ani ešte... přihlásit a už nás to koplo. No, teba to koplo. Ja nie. Fázia. Ja Na nemám taký komp. Animace je třetí fázia a je tam jenom jeden lid. Kde si? My jsme snad před chvilkou jsme chtěli natáčet a ono nám to vůbec nešlo. Pretože to tu furt kopalo. Kopalo ho to do ríde. Chápete tomu? Kto? Pozrite, jak som ho kopal. Vidíte, ušiel. Až skočil dole. Máme na krumpáč, bitch. Na budúcom videu. Omelek? No? Čo robíš? Já jsem jenom napsal lidem, že můžu pozdravit do videa. Ne, ale furt skáčeš. Vidíš mě, mají. Omelkovi sa troška laguje mikrák, lebo on hrá na notebooku a... Ty vole! Krváca. Ale jinak já mám počítač. Takže Omelka budeme troška menej počuť. Hej? Sa nesťažujte. Je to zase koplo, to si dělá srandu. Na ten hardcore. To je ultra hardcore.
Joj. Mám 19 level, čo s tým? Trvám 20, 30. Si enchantom meč. Tak prosím, hele, tady ani dvojka a třetí fazia. A není. Kokos. To nám to. Ty vole, oni tu sú enchantnú. Musím vyskúšať za 19 level enchantnúť mečík. Padne, či nám niečo No ale dopadne. a když jsme se rozcvičovali, tak to dopadlo hodně dobře, protože já jsem udělal strenčky a invis a šli jsme. A potom skapal, a potom ja som urobil invis, potom som zase skapal a potom sme vyhrali. Jej. Padlo mi Unbreaking 3 Robek 1, to som vždy chcel. To je jedno. Čo už? Si enchantný nový. Keď bude mať nejaký iron, samozrejme. Alebo keď nejaký dohodí do... Rád, jak se tak koukám. Ale na tomto serveru ani nikto nenatáča tak moc podľa mňa. Pozeral Game Team, ale nebolo moc. To starého úplne také portály tu boli a teraz to je úplne nové. A já jsem předtím hrál na Survival Games a úplně, já tam natáčel a najednou se tam objevil radar. Začneme ho lagnutý mikrák. Prosím ťa, oprásite mikrák, alebo, no, proste mikrák. Lebo hovor aspoň lepšie do toho. Hele, tady zase mi to píko, proto není Krás. Omelek, no. čo robíš? Typuje Ten len. mě nemá. Kokos, mne zostaje jeden iron. Ja musím si rýchlo naťažiť jeden iron. Čakaj, Braving Shop, za koľko goldov? 5 goldov. Si radšej naťažím oné. Iron jeden. Chcem mať asi 5 goldov. 5. Kde mám meč? Ale to je no. Divný, hele, ale předtím mi to tak nepadá. Viď? Vôbec. Niečo menej ti to padalo, máš pravdu, ale pohroma. Ale mi to padalo, prostě já nemůžu těžit. Ty vole. Hned mi to klapne. Kokos. To je jaký kokos? A už budem mať za chvíľku všetko urobené. Je, 30 iron vám stačí, 29 a máte komplet iron brnenie aj s enchant vecmi. No že ja potrebujem ešte meč jeden, lebo tento je dávno, tak. A enchantnem si ešte aj krompač. Idem si enchantuť asi za jeden level. Ohrada. TF. Gaming shop. To je dávno. Zasa! To isté na Breaking 1. Ty vole, ja to môžem srať. No tak dáme si to Unbreaking 3, preto nám to dlhšie asi vydrží. Kokos, tak aspoň to brnko si nemenš. A tam mi padne Sade Protection. Čakaj, ide na ten druhý enchanting, aby sa mi dalo konečne. Protection. A ani tu akcie sú moc dobré enchanty. A čo už? No a ideme na nich, bitch. Už je 4. fáza, Omelek. Na ko ideme? Kokos, každého to vyhadzuje. Ja idem na niekoho. Omelek, kde si? Já si nežím iron. Ja už ho mám dávno urobený. Tak podľa toho by sme mohli ísť red, ale zase tí budú silní, takže ideme green. Tak green nejdeme, ideme yellow. Ani red by sme nešli. Jediná šanca yellow. Kadiaľ sa ide na... Tadiaľ sa ide na yellow. Ne, tadiaľ. Tadiaľ, presne tadiaľ.
Kokos green tea už sú dole, red tea ešte nie. Tak ja chcem ničiť nejaký Nexus. No a zničíme, zničil som Nexus. Aj keď to je v podstate nemožné, pretože nás sa nedá zničiť. No ja som Alebo im aspoň ja nemôžem ničiť nás. napsal, ať mi píšu, ať mi půjde, protože už mi to přestává bavit jim furt odepisovat. Říkám rád fanoušky. Víte, že on měl co je nejlepší ze Strange, tak jsem to třeba. OK. Dokáže nasrať. Idem na Hello, zničiť im všetko, čo majú. Omelek, ideme na nich, pohni. Ideme tajná taktika. Taktika. Taká nepozorovateľná. Koz ja mám chuť si pozrieť teraz na Google tú mapu. Oné, Andony. Škaďal som najlepšie, oné. Kokos. Yellow zhebnú. To musím úplne zničiť im tam ten Nexus, inak ma porazí. Ja som si nezobral Helen. Tak aspoň kúsok my ju bereme a potom pôjdeme preč. Alebo skápeme, to je jedna z vecí, ale viacera z vecí je im, že kúsok ubereme, ale skápeme. Alebo nás niekto začne zabíjať. Já vy jste tady. Musíme byť nenápadní. Čuňa! Ty čuňa, co tu děláš? Kokos, akú barikádu tam majú, čo oni šíbe, veď to ako mám oné. Akú barikáda? Je tu u nás žlutej. Hej, tak ho znič a ide na žltých. Mně to zase ale nehodilo. Bitch! Hele, ale mohli bychom někdy natočit jako kremnopíšný a Graflex pro jak natáčí taktiky. Ja už jednu robím a ničím im Nexus. Nebo Niekto nějakou- nám ničí Nexus. Hlavně, že tady si enchantují 3 fudači. Si tu? Hej. Sústreďujem sa. Ničím Nexus. Ne! Fail, tak aspoň ideme ochrániť náš. Koľko ich tam je? A už utekli. Poď sem. Bezďo špína náš. Vlastne my sme modrí. Fail. Kokos, ja to tam musím doničiť, tých 6 tam majú. Tak toto bol fail, za to, že ma zabili. Troll. Tu bol červený, nie, žltý to boli, že? Neviem, prečo išli žltý, lebo ja som išiel na jedného. Asi. Zasa? To mňa robíš srandu, že? Ide na spawn?
Ja som tu. No, poď, ty oný omelek. Ideme na nich. Len ty musíš chrániť a ja ničiť. Ne, já nejdu, já radši chráním Nexus, protože teď na nás chodí žlutý. Hej, ja idem na nich. Ja čím viac idú na nás, tak ty ani zničia Nexus a potom ich tam budete furt iba zabíjať. Zasa som si nezobral tie melóny. Pro mě tu hraje kámoš. My jdem, mně se to strašně laguje. Po mne ide red, po mne ide yellow. Ja to zničím skôršie, než ku mne pôjde. Jak se sakra dostavím na střed, já tuhle mapu moc neznám. Zdá, že to je taky levá mapa, Andorka. Sa nedá ísť tamto všetci. Tamto chránia dvaja full dia. Tam iba s invisom. Tak hele, tak to nic špěstím. Ničia nám. Co? Ničia nám. Špěstí mi? Hore, ničia nám. No jako tak já jsem na středě. Kokos je po nás. Je po nás, tam už radšej nebudem chodiť. Kokos a červený. Sme tam ísť čo najviac, aby sme ho zabavili. Jo. No zmizol. Nenapnul se. Pozor. A žltý na nás ide. Hele, raději jdu dolů. Kokos! Zabite ho. No ale aj my pôjdeme dole. Já těším Gia. No kamo, tady na středě leží Iron věci. Hej? Iron? Tak tam ideme a idem zničiť konečne oný mielo. Ja idem do stredu a asi potom idem asi chrániť Nexus. Dvojnásobne ničený Nexusu. Tak to je 3 rány dá mielová, to už super. To už se nemůže, že jo? No tak to by nám dvakrát urobili a už máme po Nexuse. Tak lebo to snad je... Ja som za tebou. Jasný. Jo, čau, máš nějaký jídlo? Nie, bo ja idem na jelo. Prosím ťa, dáš mi krompáž nejaký hociaký kamenný. Kde si? Ale Teba to jako, odpojilo, já mám že? jenom tenhle a to je... Kde To je si? souvistek. Tady jak tu ty dia, nahoře. Ja idem hlavne na nich, veď sú dve. Kamo, tady jsou dia věci! Kamo, kde? Kamo, čespleta Protection 1. Kamo, já tu máš tady full iron. Takže mi dáš, potrebujem. Jo, dám ti iron pickaxe. Ja som pod tou vešičkou. Tak pojď sem nahoru, nebo nedostaneš nic.
Kde? No! Kto tam je? Červený. Zabíja ťa. A je kožený. A má robiť. Ty vole. Hm. Zeredy sú tu fúr. Čo? Dobre, zabil som ho. Mám kamenný pickaxe a idem na yellow. Trošička mu laguje Skype. To je jedno, to dokončíme. Ready do na yellow. No, takže ukončíme to. Už nám to zničili, Nexus. Tak za chvíľku to ukončíme, len týmto zaničím. Hádam. Keď tak nič nedoničím, no. To tie sa nám vás nepodarilo. Tak. Čaute.